Vždy bola aktívna, veselá a zrazu nechcela ísť ani na prechádzku. Tessa je môj parťák, ale posledné mesiace bola ako keby bez energie. Unavená, spomalená a najhoršie, prestala sa tešiť na prechádzky. Až mi raz kamarátka povedala, dávam kolagén sebe, prečo ho nedať aj jej? Kolagén je ako lepidlo tela. Drží pokope klby, srsť, kožu. So stárnutím ho strácame a zvieratá tiež. Bežné granuly to nedokážu nahradiť. Preto som začala s Inkapetom. 100% čistý morský kolagén bez chémie. Každé ráno dostane jeden zlatý sáčok do misky. Chutí jej, neodmieta ho. A pre mňa je to pokoj, že jej dávam niečo, čo fakt pomáha. Po pár týždňoch Tessa opäť behá, zrazu ma ťahá na prechádzky, srdc má lesklú, je veselšia a to je pre mňa všetko. Ak aj tvoj miláčik starne alebo sa mu len ťažko vstáva, daj mu Inkapet. Mne ho odporúčila kamarátka a teraz ho odporúčam ja tebe.